Nekúpite tento prakticky nefunkčný fén? Koľko? 300. No, to je OK. Ďakujem. Prepáčte, ale skutočne sa odniekadeľ nepoznáme my dvaja. Taký povedomý ksicht. Vylúčené. Ale to je vylúčené, aby sme sa my nepoznali, však ja mám pamäť na také zrúdy, ako ste vy, to je... Moment. E.T. Ernest Topla. Starý STVčkarský eštebák. Ty špina, ty po tom všetkom, čo si mi urobil, ty sem prídeš do štúdia a pýtaš si odo mňa cigarety, ty hajzel jeden. Nemáš ešte cigaretu? Ale daj pokoj a zmizni do rytí. Ahoj. Kokos. A na záver ešte jedna závažná informácia. Práve v týchto chvíľach prebiehajú konkurzy do hry Slovensko hľadá superstar. Tak sa hláste, lebo sa to oplatí. Napríklad taká mašina Pindlerová zarobila už toľko, že v týchto chvíľach má už aj záhradníka.